Pozeráme sa na 3D návrh záhrady rodinného domu na Uhlísku v Banskej Bystrici. Boli sme oslovení investorom na vyprojektovanie prístrežku pre 2 autá, návrhom dlažieb, návrhom oporných múrikov a celkového konceptu záhrady. Ako sa pozeráme, vidíme prístrežok pre 2 autá, ktoré mierne cloní ďalšej časti, ktorá by mohla byť odpočinková, hlavne spodná časť múriku s drevenou obrubou. Po naklonenej rampe sa presúvame na vrchnú terasu záhrady, ktorá je zvýšená o 80 cm. Pozeráme sa na jednoduché moderné výsadby a plynule sa dostávame do zadnej krytej časti priestoru záhrady, kde investor plánuje jednoduchý altánok s kozubom a priestor pre džakúzu. Bočná strana je riešená len optickou bariérou od suseda.